Ak máme neustále chute na sladké, alebo na slané, alebo proste na jedlo, nemusí to znamenať slabú vôľu alebo zlú disciplínu. Možno nám chýbajú minerály draslík a horčík. V menopauze práve tieto dva minerály, draslík a horčík, veľmi často klesajú. Povedzme si niečo maličko o nich. Draslík nám reguluje tekutiny a nervy a keď ho máme málo, tak sa nám objavia chute. A telo si pýta jedlo. Horčík upokojuje nervový systém a keď ho máme málo, tak sa nám spúšťa takéto emočné jedenie a samozrejme stres. No a ešte aj zlé zaspávanie. Vy veľmi dobre viete, že spánok od 7 do 9 hodín je ideálny, hlavne teda ak chceme chudnúť, ale vôbec celkovo pre zdravie. Bavme sa o tom, že chceme byť zdravé po tej 50. Riešením celého tohto je nezačať dietu, ale dodať telu to, čo telu chýba. Poďme si povedať, v čom nájdeme draslík. Nájdeme ho v brokolici, listovej zelenine, v paradajke a ešte v avokáde. No a horčík, tak to je magnézium a ideálne je magnézium bisklicinát a ideálne je, keď si ho dáte večer pred spaním, pretože večer pred spaním nám také magnézium zaručí, okrem toho, že sa nám teda upokojí ten nervový systém, ktorý tak potrebujeme, tak nám zaručí aj kvalitnejší spánok. Takže draslík, horčík, brokolica, paradajky, listová zelenina, avokádo a magnézium bisklicinát. Čo platí na 100% je to, že keď začneme počúvať svoje telo a prestaneme s ním bojovať, tak to chudnutie pôjde ľahšie.